Napriek tomu, že doba je taká, aká je, nepraje teda ani kultúre, ani športu, ani iným spoločenským udalostiam, napriek tomu sa podarilo na Novej Bani, teda konkrétne v múzeu, zorganizovať jednu malú výstavu, výstavu fotografií, a síce rodáka z nedalekej Voznice, Jožka Pajerského. Vítaj teda u nás a hneď teda nám predstav tú tvoju výstavu fotografií. Čo to, prečo to a o čom to je? Ďakujem veľmi pekne. Výstava sa volá Pravé z Drastvica a je to výstava fotografií z okolia vrchu Drastvica, ktorý sa nachádza medzi obcami Voznica a Rudno nad Hronom. V okolí tohto vrchu bola vyhlásená 1. decembra 2021 prírodná rezervácia pralesy Slovenska Drastvica. Mm-hmm. A tie lesy v okolí tohto vrchu sú vzácne a od tohto decembra teda už sú aj chránené. A preto si tam teda vybehol do tejto chránenej krajinej oblasti a nafotil si to? Tak? Dalo by sa to povedať aj tak, ale ten záujem môj je už dlhodobejší, nielen mm-hmm. na túto oblasť, ale celkovo o Voznicu. Tým, že teda z tejto dediny pochádzam, mám to tam rád, tak fotografujem vlastne celú obec, čo sa tam deje priebežne, dlhodobo. Mm-hmm. A tento práve z Drastvica som ako keby si dal ako taký projekt počas toho, keď nastúpila pandémia. A tým, že ja pracujem v oblasti videotvorby, tak niektoré proste pracovné príležitosti sa mi stopli na nejaký čas. Mm-hmm. Zrušili sa nejaké podujatia, ktoré sa mali natáčať a mal som ako keby viac času venovať sa fotografii, pretože fotografia je ako keby taký môj koníček. Popri tom, že teda profesionálne sa venujem videu, tak fotografii sa venujem skôr vo voľnom čase. Mm-hmm. A presne toto obdobie, keď ako keby trochu poklesol ten pracovný nápor, tak som sa mohol venovať takémuto nejakému projektu. No a keďže to vyhlásili za tú teda chránenú krajinnú oblasť, tak sa tam môže chodiť? Mohol si tam behať? V tom čase som tam ešte mohol behať. Ja, čiže ty to si fotil predtým? Áno, no? Ja som to fotil počas celého roku 2021, s tým, že začal som ešte v roku 2020, v decembri. A vyhlásená rezervácia bola až 1. decembra 2021. Takže to sú, dá sa povedať, v tejto chvíli aj dosť vzácne fotografie, pretože už kvázi by tam nemal nikto chodiť a samozrejme ani nič neodfotí tým pádom. Je to tak, pretože celé to územie teraz sa nachádza v 5. stupni ochrany, čo znamená, že pohyb mimo vyznačených turistických chodníkov je zakázaný. A čo je trochu smola, tak turistický chodník na Drastvicu momentálne žiadny nevedie. V minulosti tu bol, ale bol zrušený a momentálne tam žiadny nie je. Dobre, tak si teda predstavme trošku bližšie tie tvoje fotografie, ktoré, tak ako som na začiatku povedal, aj vystavuješ v múzeu Novej Bani. Čo si fotil? Čo je námetom tvojich fotografií zväčša? Celá táto oblasť je zaujímavá a vzácna kvôli tomu, že aké sú tu lesy. Kvôli tomu teda sa to aj nazýva prales. Možno by som povedal v tomto momente, že ako by sme mohli definovať prales na Slovensku. Uh-huh. Že je to také slovo, čo možno si niekedy predstavíme pod pralesom, nejaký dažďový prales niekde na rovníku alebo tak, ale teda pralesy máme aj na Slovensku. A pod týmto pojmom sa chápu lesy, ktoré dlhodobo sa vyvíjali prirodzene, nebol tam nejaký zásah ľudskej činnosti taký, ktorý by to narušil, to znamená, neboli tam nejaké devastačné výruby. A proste ten les sa vyvíjal sám, keď nejaký strom tam vyschol, zomrel, sfúkol ho vietor, odpadol, tak tam zostáva ležať v krajine, postupne sa rozpadá, proste poskytuje život nejakým, teda priestor nejakým živočíchom. A vlastne ako keby žije si ten les svojim životom, že človek tam nevysádza nové stromy, nie je tam žiadna hospodárska činnosť, čo sa týka výrubu lesov. A teda aj ten turizmus je tam obmedzený, lebo tie pralesy na Slovensku sú väčšinou v takých oblastiach, ktoré sú ťažko dostupné, alebo tam teda nevedú žiadne turistické chodníky. Uh-huh. Takže takto by som definoval ten prales na Slovensku. No a čo si tam teda fotil? No. Práve tie... Tak ja som sa zameral na to, aby som vlastne zachytil to, ako to tam vyzerá. A hlavne som sa snažil teda zachytiť tie zaujímavé stromy, ktoré sú tam, a možno nejaké také atmosféry. Ako keby ten pocit pre toho človeka, ktorý tam nikdy nebol, aby si vedel predstaviť, že čo je to ten prales na Slovensku. A taká motivácia moja bola aj to, že napriek tomu, že som z Voznice a ten prales je ako keby nad Voznicou, tak ja som tam dlho nebol osobne. Prvýkrát sa mi zdá v roku 2014 alebo tak nejako. Lebo je to 2 hodinky chôdze, není to úplne, že len taká prechádzka z dediny. Treba tam ako keby trochu ďalej ísť. Aj tým, že tam nie je ten chodník, je tam síce ten starý, kade sa dá ísť, ale častokrát je to zarastené, treba ísť po nejakých skalách. Je to taká ako keby náročnejšia túra v Štiavnických vrchoch.
A koľko si tam, aby sme dostali takú predstavu, koľko si tam chodil, ale myslím kvôli fotografiám, či to bolo jedno popoludnie, že si nafotil 400 fotiek, hej? A... Nie, nie. Ja som sa tam snažil vždy ísť za nejakého iného počasia, bol som tam teda viackrát do tej zimy 2020 až do neskorej jesene 2021. Čiže celý rok si kvázi zmapoval v prírode? V podstate celý rok. Jediné, čo sa mi akurát v tom roku nepodarilo zachytiť, bolo ako keby zasnežená tá krajina. Keď som tam aj bol v zime, tak nebol sneh. Zrovna nebol sneh, boli iba mrazy. Takže aj keď sú tam fotografie na výstave zo zimy, tak človek to možno ani nezbadá, lebo bol iba mraz. Že je jeseň, alebo teda. No ale každopádne je tam zachytený celý ten. Môžeš nám teda, tým pádom to asi budeš oveľa lepšie poznať, sú tam nejaké výnimočné miesta? Možno aj oficiálne a možno len také, čo sa tebe teda páčili. Celý ten masív Drastvice je ako keby vznikol sopečnou činnosťou Štiavnického stratovulkánu a ten samotný vrchol je akoby také návršie veľkých blokov kameňov a sú tam niektoré až veľmi strmé útesy alebo veľké bloky kameňov, kde môže byť nebezpečné sa aj hýbať, teda hlavne keď je to nejako primrznuté alebo zapadnuté jemným popraškom snehu, ale takisto aj v lete si treba dávať pozor. Takže tým je to zaujímavé, že vlastne takéto kopce v okolí, tu vlastne v okolí Novej Bane, Žarnovice, Voznice, tak takých tu nie je veľa. A teda ten hrebeň samotný, Drastvice, potom následne tam kopec veľký žiar vedľa, tak oni sú tvorené takým súvislým pásom takýchto veľkých kameňov. Uh-huh. A čo je zaujímavé, je, že vlastne aj v tom kamenistom prostredí na vrchu sa vyskytujú tzv. Sutinové lesy, a kvôli ktorým vlastne aj ochranári ako keby žiadali, aby bola táto oblasť chránená. Samozrejme sú tam aj iné druhy lesov, ktoré boli zaujímavé z ochranárskeho pohľadu, ale tieto ako keby na tom kamenistom prostredí, ktoré rastú, tých je tam najviac a tie sú najviac zastúpené. Mm-hmm. Dobre, no ja tú výstavu som si trošku pozrel a vidím, že tu je v úvodzovkách len pár fotiek, pár, neviem, desiatok, no. Nafotil si toho viac? Áno, nafotil som toho viac a možno by som teraz povedal, že vlastne fotil som to takou technológiou, že to bol ešte fotoaparát na film. Mm-hmm. Čiže klasický. Takže neboli to digitálne fotografie. A to bolo z toho dôvodu, že ja som si sa rozhodol, že chcem nafotiť tú výstavu najlepším foťakom, aký mám. A ten bol paradoxne je to takýto foťak, lebo aj keď pracujem s digitálnymi fotoaparátmi, tak to sú ako keby že firemné, nie sú to moje vlastné fotoaparáty. Takže najlepší fotoaparát, ktorý mám, je taký, ktorý mám po otcovi. A je to vlastne fotoaparát na stredný formát, na film, takže po naskenovaní je to rozlíšenie vyššie, ako by som dostal z nejakého klasického bežného spotrebiteľského digitálneho foťaku. Čiže to už nie sú klasicky vyvolané fotky, to je z toho celuloidu laicky povedané zoskenované. Áno, je to zoskenované a digitálne vytlačené. Dobre, týmto to ale nekončí, myslím, tvoje fotenie a výstavou. Viem, že dokonca sa tieto tvoje fotky dostali do knihy. Sice útlej, ale knihy. Áno. Okrem teda tejto výstavy som v rámci projektu pripravil, môžeme to nazvať aj knihu, a je taký moderný názov, že zin, ktorý vychádza z anglického slova magazín, ale je to vlastne len tá koncovka zin, pretože je to taký ako keby krátky formát, ktorý je tlačený na častokrát nejaký akože zaujímavý papier a špeciálnou technológiou, a konkrétne teda tento výstup som pripravil v spolupráci s trnavskou takou firmou, ktorá tlačí na risografe. Čo je taká technológia, ale vlastne je to vlastne špeciálna technológia, takže nie je to úplne klasická kniha. A tam som sa snažil vybrať aj fotky, ktoré nie sú na výstave, aby tam bolo to obohatené. Zároveň sú tam aj textové informácie, ktoré priblížia ľuďom, o čom je ten prales, čo to znamená prales. Opisujem tam v krátkosti tie lesy, aké sa nachádzajú. A tak, aby mal človek z toho nejaký pocit, že čo je to ten prales. Tie texty si dával, teda robil aj teda ty, alebo aj ty, alebo niekto iný? Pri textoch som vychádzal z rozhovoru s ochranárom Pavlom Polákom, ktorý sa venoval konkrétne mapovaniu pralesov na Slovensku, aj konkrétne tohto pralesa Drastvica. A následne som čerpal aj vlastne z jeho odborných článkov, ktoré boli publikované online. Takže je to akoby taký rešerš tých informácií, ktoré som získal, ktoré som si načítal. A tie sú vlastne akoby skompilované do nejakej takej uchopiteľnej, jednoduchej podoby. Je to teda komerčná kniha? Dá sa, môže si niekto aj v tejto chvíli ju kúpiť, objednať? Táto kniha vyšla v limitovanom náklade a teda bolo ich len 50 kusov. Aha. Takže je to veľmi taká raritná vec. Dajú sa ako keby, keď ma človek kontaktuje, tak zistíme, že či ešte nejaké budú, zatiaľ ešte sú.
Takže dá sa to aj takto získať. Dobre, tak a na záver ešte, aby tých, ktorých zaujala táto téma, ktorí si to ozaj chcú pozrieť na živo, tieto fotky, ktoré teda behom tohto rozhovoru aj nejaké teda diváci videli, kde, to sme síce povedali, že v múzeu, ale teda kedy si ju môžu pozrieť, je to otvorené a pre akých divákov, návštevníkov? Výstava je sprístupnená v Pohronskom múzeu v Novej Bani počas otváracích hodín múzea, ktoré nájdete na stránke múzea. Výstava je sprístupnená momentálne v režime OP, podľa toho, ako sa teda vyvinú opatrenia, uvidíme, čo to bude ďalej. A výstava bude trvať do 28. februára 2022. Čiže relatívne ešte vyše mesiaca času. Áno. Dobre, tak nech sa ti darí, nech ti to fotí a vydávaj, keď si sa už pustil aj do takéto publikačnej činnosti. Ja aj za divákov ti ďakujem za informácie a tvoj čas. Ďakujem veľmi pekne.